Sme radi, že sa nám v rámci urológie ako takej darí rozvíjať urologický program a že sme sa posunuli aj v ďalších diagnózach nielen onkologického charakteru, ale aj benigných lézií. Začali sme operáciu prostaty a momentálne sme to doplnili operáciami obličiek v zmysle odstránenia kompletného orgánu, pokiaľ je oblička postihnutá tak, že nie je možné ju zachrániť. Odstránime nádoru na obličke so zachovaním funkčnosti obličky. Plánujeme samozrejme ďalšie, komplexnejšie výkony do budúcna. Hlavnou výhodou robotických výkonov je rýchlejšia rekonvalescencia pacientov. Zároveň je to obrovská výhoda pre operatéra, zvyšuje to komfort pri operácii, presnosť pohybov, vizualizácia operačného pola je ďaleko lepšia ako pri otvorených operáciách, ale aj pri klasickej laparoskopii. Prvým a hlavným cieľom je spokojnosť pacienta a jeho rýchly návrat do normálneho života, do normálnej pracovnej aktivity. Robot bude stále bezpečnejší a komfortnejší, či už pre operatéra, takisto aj pre samotného pacienta.